dobrou chuť. To čo je zas do frasa toto? Pivo. Na dnes večer. Bude participica s rodičmi. Partici čo? Zavrie to. No, chcel som vám to povedať všetkým naraz. Potrebujeme povzbudiť rodičov, aby sa viac zapojili do chodu školy a pomáhali s čím treba. Porozprávame sa o tom večer. Dáme si pizzu, bude dobrá hudba a pivo. Tešíš sa, Irma? Chod do čerta aj s tvojimi blbými nápadmi. Potom ako celý deň kúkam na ich klony a fakt nepotrebujem vidieť aj zdroj genetických chýb našich detí. Prečo si taká negativistická? Čo, som hladná? Kde mám paštety? V koši. Boli po záruke. Aj ja. A stále som chutná. Však Anton. Joj, ale to je nechutné, čo robíš. Dúfam, že ti nebude večer zle, Irma. Je výborný nápad, už teraz mi je zle a večer mi bude ešte horšie. Tento druh humoru sa mi nepáči, Irma. A mne sa nepáčia tvoje nápady. Participica je výborný nápad. Jeden z tvojich mnohých blbých nápadov. Dúfam, že nám teraz aj posledný. Ela, kde máš veslo? Vyzerám ako kánoa? Bola raz jedna škola. V piatok o 20:35 na Jojke.